Máte alebo mali ste niekedy v mladosti idol, ku ktorému ste zhliadali, s kým ste sa napríklad chceli veľmi stretnúť? Ako myslíte teraz, to je rôzne sféry? Nie, nejak osobne mala, nie. Ani vaše deti napríklad? Moje deti, že či som sa chcela... Nie, či vaše deti mali nejaký idol, s ktorým sa chceli stretnúť, napríklad mali plagáty po stenách a podobne? Ja, no tak akože v mladosti som aj ja mala hercov alebo tak, tak to samozrejme, alebo sme zbierali plagáty, mali takisto aj deti a určite každý má, ale to k tomu patrí životu. A čím vás tak oslovili taký, že ste k ním zliadali, že sa vám tak páčili, že boli vašim idolom? No, keď sme boli mladosti, tak sa nám ľúbili, samozrejme, teraz to už pozeráme skorej po tej hereckej stránke, že sú dobrí, keď už teda hercov a tak. Máte nejaký idol, ku ktorému vzhliadate, s kým by ste sa napríklad chceli stretnúť, s nejakou slavnou osobnosťou a podobne? To nie, nie, nie. Ani ste nikdy netužili ísť na nejakého speváka alebo tak? To nie je spevákov, nie, ja som športovec a chodievam na fotbali, sem tam na ligové a tak. Takže mňa šport baví. Aj máte napríklad nejakého obľúbeného športovca? No, teraz Sagana. Ten tak zadná Slovákov bojuje, ale tento rok je to slabšie. No. Máte nejaký idol, ku ktorému zhliadate, s kým by ste sa chceli napríklad stretnúť? A nemám ja nič. Prečo? Nikdy vás nelákalo nejaké stretnutie s nejakou slavnou osobnosťou? Ja nie. Na mne. Ja som rád, že mám pokoj od každého. Máš nejaký idol, ku ktorému vzhliadaš? Kto sa ti páči, alebo s kým by si sa naopak chcela stretnúť? Áno, Mike Spirit určite. Prečo práve on? Čím ťa oslovil? Lebo super spieva a to, čo spieva, to je pravda. Tie slova. A čo by si tak spravila, čo by si mu povedala, keby si sa s ním stretla? Fú, tak určite by som chcela s ním fotku a na nejakú kávu ísť, alebo tak. A o čom by si sa s ním rozprávala? To neviem, ale určite by som sa ho spýtala, že prečo spieva také pesničky, ako spieva a tak. Mali ste niekedy, alebo máte stále idol, ku ktorému vzhliadate? Niekto, kto sa vám páčil z hercov alebo zo spevákov? Neviem. Ani napríklad vaše deti, že by mali nejaké plagáty? Určite, že majú, ale tak už tie sú už také veľké, že tie majú iné idoly. Nie. A myslíte, že je dobré mať nejaký idol, ku ktorému vzhliadame? Tak si myslím, že určite. Určite, že príkladom nejakým ísť. Máš nejaký idol, ku ktorému vzhliadaš? Napríklad máš nalepený plagát na stene alebo podobne? Niekto, kto sa ti páči so spevákov, hercov? Nie. Žiadny? Nemáš nejakého obľúbeného? Nie. Politik. Alebo nejakého speváka, ktorého rada počúvaš? Nie. Mali ste niekedy v mladosti nejaký idol, ku ktorému ste zhliadali nejakého herca alebo podobne? Nie, nie, nie. Ako každý, ktorý veľa hrá v seriáloch, ako napríklad pán Chudík, toto Sova. A prečo práve on? To sa mi páčil, vtedy dobre hral, hral doktora Sova a sa mi to páčilo, celý seriál. Aj ste sa niekedy túžili napríklad s ním osobne stretnúť? Ani nie. Nie. A vaše deti napríklad mali nejaký idol, napríklad plagáty polepené po stenách niekoho a podobne? A viete čo, ani neviem, už si nepamätám. Mali ste niekedy nejaký idol, ku ktorému ste vzhliadali, alebo nejakého herca, speváka a podobne? No, áno, Kvietika. A ste sa túžili napríklad s ním stretnúť? No, ja predtým som bývala na Veľkom Krtíši, tak on pochádza z Prachtiniec. Takže niekedy dalo sa ho vydávať na Krtíši, keď išiel rodičov navštevovať. A ste sa s ním teda niekedy osobne stretli? No, osobne som sa s ním nerozprávala nikdy. A prečo bol vašim vzorom, alebo vašim idolom? Bol, vyzeral taký veľmi taký úprimný a taký počestným človekom. On aj vo vlade asi kvôli tomu neostal, že neznášal tam tie neshody. Mm-hmm. Máte nejaký idol? Niekoho, komu vzliadate? Manželku. Prečo práve ju? Je to môj idol, celoživotný. A čo vám na nej tak inklinuje, že je to vašim idolom? Jej srdce a láska ku mne a k deťom.